Hazy IPA, obľúbený pivný štýl, ktorý vyzerá a chutí ako čerstvý džús. A verte či nie, dá sa uvariť aj doma. Pripravte si poháre, začíname. Štýl Hazy IPA sa drží trendu New England štýlu. Namiesto klasickej silnej horkosti West Coast IPA dominujú masívne arómy citrusov a tropického ovocia. Vďaka sladovému zloženiu je krémovo plné a zamatovo jemné. Vo výsledku šťavnaté a svieže a vďaka nízkej horkosti aj ideálne na popíjanie. Tak poďme variť. Začínam s 16 litrami filtrovanej vody, ktorú si upravím na pomer 3:1, konkrétne 150 mg na liter chloridov a 50 mg na liter síranov. Tento výrazne chloridový profil podporí sladovosť a plnosť piva, čo je pre tento štýl veľmi dôležité. Namletý slad, konkrétne 72% Pale Ale, 13% pšeničného sladu, 13% ovsených vločiek a 2% kyslého sladu, pridávam do vody o teplote 69 stupňov Celzia a začínam viackrokové infúzne rmutovanie pri teplote 63 stupňov Celzia na 40 minút. Potom pridám 5 litrov vriacej vody tak, aby sa mi teplota zvýšila na 72 stupňov Celzia, ktorú držím ďalších 30 minút. Potom pridám ďalšie 4 litre vriacej vody tak, aby som dosiahol teplotu 77 stupňov Celzia, čo je teplota na odrmutovanie, ktorú držím 10 minút. Po odrmutovaní vytiahnem slad a prelievam horúcou vodou, teda už nevriacou, tak aby som dosiahol objem 25 litrov sladiny a prechádzam k chmeľovaru. Chmeľovar robím 60 minútový, pričom chmel pridávam spolu s chladičom až 10 minút do konca chmeľovaru, a to 20 g chmelu CTZ, čo by malo pridať asi 17 IBU. Po skončení chmelovaru počkám, kým hladina klesne k 80 stupňom Celzia a pridávam chmel do hopstandu na 30 minút. Konkrétne 40 g chmelu Amarillo, 40 g chmelu Mosaic a 40 g chmelu Galaxy. Tieto by mali pridať ďalších 30 IBU. Po hopstande mladinu schladím na 20 stupňov Celzia a stočím do fermentačnej nádoby. OG bolo v tomto momente na hodnote 1,055, no pridal som asi 110 g dextrózy, ktorú som už potreboval minúť, a tiež som rátal s nižšou efektivitou. OG mladiny pred zakvasením bola 1,057. Ako vidieť, mladina je poriadne nachmelená a nenechal som chmel dostatočne dlho sadnúť na dno, tak sa mi preplňuje sito. Mladinu som zakvasil kvasnicami od fermentisu Safale S33 a vykonal prvé chmelenie. 20 g chmelu Amarillo, 20 g chmelu Mosaic a 20 g chmelu Galaxy priamo s kvasnicami na podporu biotransformácie, čo je v skratke premena aromatických zlúčenín chmelu za pomoci aktívnych kvasníc. Kvasenie prebiehalo 3 dni pri teplote 20 stupňov, potom 4 dni pri teplote 22 stupňov. Po prekvasení som pridal chmel na dry hop, a to 40 g chmelu Amarillo, 40 g chmelu Mosaic a 40 g chmelu Galaxy. I hneď po pridaní chmelu som schladil pivo k 5 stupňom, kde som nechal pivo ešte ďalšie 4 dni, po ktorých som pivo stočil do kegu a nechal ležať pri 5 stupňoch Celzia. FG bolo na hodnote 1,020 a teda pivo malo asi 5% alkoholu. Toto je výsledná Hazy IPA. Už mi tu stojí nejaký čas, takže tá pena není 100%, ale stále dobre drží. Je to krásne. Pozrime sa na to, aké to je.
Určite je to kalné. Nie je cez to vidieť. Je to krásne žlté. Až tak ovocne žlté, tak do pomarančova. To je naozaj krásne, hazy. Pena krásne drží. Jasné, že padla, lebo to tu už nejakých 5 minút stojí. Ale inak to vyzerá výborne, táto hazy IPA. Nemyslíte? Poďme mu voňať. Vonia to brutálne ovocne. Vonia to krásne ovocne. Citrusy, tropické ovocie, klasika. Neviem, čo najviac z toho cítiť. Aké ovocie? Možno nejaký ananás asi najskôr, by som povedal. Možno trochu do pomaranču. A inak ovocie, no. Tropické. Podľa toho, čo tu mám, Amarillo Mosaic Galaxy. Sme tam mali mať pomaranči, citrusy, grapefruity, pomaranče, citrus, marakuja z Galaxy a takisto tropické ovocie, limetka alebo citrus, alebo tiež broskyňa. Tú broskyňu celkom chápem, vonia to pekne ovocne, šťavnato. A inak sladovo nič také v tom necítim, žiadne slady, akože vycítiť z toho sladkosť, to áno. Ale to je z tých ovocí. A v rámci kvasničného profilu to asi nemá žiadne, teda asi sú tam tie ovocné estery, určite, ale pekne to v podstate doplňa celý ten profil aj s tými tropickými ovociami a s citrusmi z tých chmelov. Krásne. Teším sa, ak sa toho napijem. Poďme na to. Ale najskôr zistíme, aký je v ňom v ústach. Dobre, nasytenie mám stredne nižšie, možno aj tým, že som to teraz trošku tak inak čapoval, že som trošku vypustil tých bubliniek. Inak horkosťou veľmi jemné. Taká stredná horkosť, čo na hazy mohla byť ešte trošku nižšia, aby viac vynikala sladkosť, ale inak fajn. A čo máme v chuti? To je ovocné. To je presne takéto tropické ovocie na štýl tej broskyne určite. Ananás, ale nie je taký ten kyslý ananás, šťavnatý, jemnučký, chutnučký, sladký. Čo tam cítim? Citrusy a tropické ovocie. Nie je tam aj ten grapefruit. Cítim ho tam hlavne s tou horkosťou, to v podstate doplňa a tvári sa ako taký grapefruit, lebo grapefruit je tak nejak sám o sebe trošku horký. A sladovosť, jemná zamatovosť dopsaných vločiek, plnosť aj z vločiek, aj z pšeničného sladu. Sladovosť je príjemná, doplňa štýl, plná paráda, vytvoril krásny zákal. Všetko ako má byť asi. To parádne pitie, fakt. Zo začiatku, prvých pár dní, to ešte bolo také moc čerstvé a aj ten chmel tam bol dosť výrazný, aj teda horkosť. A vtedy vlastne človek to až tak necítil, tú ovocnosť a tie estery a to všetko, alebo teda chmelovú arómu. Teraz je to tam o mnoho silnejšie, ale zároveň tá horkosť trošku išla do vzadia, čo je super. A sladovosť, alebo teda sladkosť zase dopredu a fakt to má ten šťavnatý charakter. Ale stále ho tam cítiť ten chmel, tú nachmelenosť pomerne výrazne. Čo k tomu máme? Boli tam kvasnice S33. Keď som ich dal kvasiť, v podstate hneď prvý deň na to, keď som prišiel, tak som cítil brutálne krásnu ovocnú arómu z nich. Bolo to úplne úžasné, skvelé. Potom samozrejme to ustalo a tá vôňa nebola taká úžasná. To pivo samotné vonia podobne vlastne, ale myslím, že to bolo trošku viac také ovocnejšie, toto je skôr citrusovejšie, aspoň vo vôni.
No bolo to super. Už vtedy akože tie kvasnice, ale popravde by som použil určite iné. Keď sú tam Verdant IPy, sa dajú použiť, dá sa použiť New England, takisto. Tu je teda Fermentis S33 a prekvasilo to teda trochu nižšie, len na 1.020, čo je dosť veľa, ale tým, že máme starting gravity na 1.057, má to nejakých 5% alkoholu. Není to úplne hazy IPA, malo by to mať teda viac % alkoholu aj všetko, ale aj keby to bolo len hazy pale ale, vôbec to nevadí. Štýly sú na to, aby sa porušovali predsa. A teším sa. V rámci horkosti som došiel teda na nejakých 47 podľa tohto, aj podľa Brewfathera, ale či to je reálne, neviem. Pocitových tam má cez 30 určite. Inak výborné pitie aj na leto. Len treba si dať fakt pozor na to, ak to v podstate dry hopujete a chcete to piť hneď deň, 2, 3 na to, tak je tam často ten chmelový charakter výrazný. Treba to nechať odstať aspoň ten týždeň, aj keď hovorí sa, že hazy IPy a podobne treba piť čo najčerstvejšie, ale tiež si myslím, že aspoň tých pár dní tomu treba nechať, ideálne aj týždeň, možno 2. A možno je to len pri týchto kvasniciach, možno iné kvasnice by chutili lepšie. Viem, že pri tomto S33 mám pocit, že na začiatku ešte nie sú úplne dobré, akože čisté, a potom časom sa pekne dozrejú a vyčistia a to pivo je o mnoho lepšie. Aspoň takú mám skúsenosť, už som s nimi varil tuším 2 razy. Raz to bolo na kanál, raz nie. Tentokrát je to úplne iné a je to super takisto. Čo by som zhodnotil? Kvasilo to teda pri 19 stupňoch nejaké 3 dní a potom 21 4 dní. Od začiatku tam bolo v podstate 20 gramov z každého chmelu, čo je dokopy 60 gramov na 20 litrov. A na konci to bolo dry hopnuté so 40 gramami z každého chmelu. A schladené na nejakých 5 až 10 stupňov. Neviem presne, ako to bolo schladené. Teplotu úplne som tam nekontroloval. Dal som to do chladničky, ktorú som nastavil na nejakej 1 alebo 2 stupeň. Sledoval som teplotu samozrejme, ale kolísala od, hovorím, 5 do 10, takže a nejako ma to nejak netrapí, je to v pohode. Len som nechcel samozrejme podporiť ani hop creep, ani nič, takže som to dával do chladu, aby to nebolo pri tých 20 stupňoch. Na budúce, ako som povedal, recept je asi dobrý. Amarillo, Mosaic, Galaxy, Pale Ale, ovsené vločky, pšeničný slad. A mne nie asi čo pokaziť. No, veľa oného chloridu vápenatého treba dať, aby tá chuť bola presne taká zaoblená. Ako som už pri vločkysovi spomínal, je to úplne iný charakter toho piva, keď tam dáte veľa chloridu vapenatého na rozdiel od syranu vapenatého, ktorý zvýrazňuje teda horkosť a suchosť. Je to fakt krásne. Pekne to zaobali, zaokrúhli tú horkosť a tú chuť toho piva, že to tak fakt pôsobí, tak džusovo. To parádne pitie. Super, super. Tak dík, zase na budúce. Na zdravie.